Vieš o tom, že Luisa bude mať cez víkend narodeniny? Kúpiš jej nejaký darček? Nezabudneš? Už som niekedy zabudol. Chceš počuť odpoveď? Tak, dobre, ale odkedy som starší, tak... Vieš, ja sa chcem len uistiť, či naozaj na to myslíte. Bol by som veľmi nerád, keby ste 10 minút pred oslavou vybehli niekam do drogérie a kúpili nejakú hlúposť. No ale ja už som jej darček kúpil. Áno? Výborne. Vieš, ja by som bol nerád, keby mama bola sklamaná. Ona vždy vyberie ten správny darček pre každého z nás. Dokonca niekedy vyberie taký darček, ktorý by sme chceli, skôr ako si na neho pomyslíme. Ono, ako keby mala taký vnútorný dar, takú zázračnú schopnosť, ako keby bola dcérou Deda Mráz, alebo nejaké hviezdné víly, soba, škriatka, alebo... Ty nevieš, čo jej máš kúpiť. Nie. No dobre, tak ak mi niečo napadne, tak ti dám vedieť.